Čauky ľudia, vítam vás z nového videa, ako stiahnuť a nainštalovať OpenOffice. Musím povedať OpenOffice 4.1.1. Počkajte, že to tak idem rýchlo, ale nemám moc času. Takže tu si dáte dole nižšie a tu máte zdarma CZ. Takto. Budete stále na prvú novú verzii. Tak. Vidíte ešte raz. 32 bitov a tu ťuknete na toto a sa vám to začne inštalovať. Alebo tuto tuším. Áno, tuto ťuknete a tam ťuknete a pôjde vám to. A ja si to vymažem, ja už to mám. A tuto môžete už vypať. Dáte si na plochu a uvidíte, takto to vyzerá, dáte áno a tu máte ďalšie, tu už len rozbaliť a inštaláčka. To vyzerá. Textový dokument napríklad, tu si dáte, že tabulka, vložiť tuto, napríklad 7 stĺpcov, 10 riadkov. Tu máte automatický formát 3D, alebo takto OK. Tu už to nie je moc veľa toho. Máte takto 3D, takto keď si dáte, tuto si môžete nastaviť toto Ačko, to zoradenie podľa ABCD, keby tam máte nejaké mená alebo čo. Tuto máte farbu, si môžete dať žltú a všelijako. Napríklad tu môžete aj niečo napísať. Hogy napríklad a také nejaké slova môžete napísať. Tu už je aj taký nejaký tutoriál, možno nájdete, že ako si to chcete. Tu buď môžete takto súbor užiť ako, alebo krížik dáte a uložiť a to už len kde. Tak a to bude pre toto video všetko, uvidíme sa u ďalšieho videa alebo u ďalšieho tutoriálu, toho čo dám. Čau.